Strhujúci tanečný film plný energie, tanca, vášne, hudby, jednoducho backstage. Ukazuje príbeh tanečnej skupiny, ktorá sa pretĺka v malomeste a sníva o tom veľkom. Dvere do nablískaného sveta showbiznisu sa im otvoria vďaka talentovej súťaži. Pre vzťahy a charaktery všetkých členov však takýto skok predstavuje veľkú a tvrdú skúšku. Hlavnými predstaviteľmi boli aj členovia skupiny The Pastels, ktorí spolu so svojím choreografom Iňom Kerešom roztancovali takmer celé Slovensko. Tak boli sme oslovení slovenskou filmovou produkciou Arena Film. A námet tohto filmu dodal Dušan Rapoš, ktorý si chcel zopakovať úspech filmu a možno si pripomenúť takú fontánu pre Zuzanu, pretože že dlho tu nič podobné nebolo. Myslím, že od fontány je žiadny podobný takýto žánrový film. No a padla voľba na The Pastels a na mňa ako šéf choreografa, takže neviem, myslím, že také prvé stretnutie bolo niekedy už pred 3 rokmi a som rád, že sme sa teda dopracovali k tomuto úspešnému koncu. Tréning tým, že my sme zvyknutí viac menej akože trénovať, tak to bolo ako keby ako bežná práca, že čo sa týka toho tanca, tak tam sme nemuseli toľko hrať, takže v tom sme boli ako keby viac doma ako v tom herectve. Takže to bolo normálne, sme sa stretli na sále, trénovali sme, trošku sme doučali vlastne hercov, aby oni vyzerali v tom dobre, aby sa cítili dobre, aby sa necítili proste hlúpo, že tancujú tance, ktoré predtým možno netancovali až do takejto miery, takže tie tréningy pre nás prebiehali viac menej rovnako ako na každý projekt. Film sa mi veľmi páčil, páčili sa mi herecké výkony a aj napriek tomu, že tam boli aj neherci, tak som to vôbec nespoznala a obdivujem veľmi tanečné výkony a na to, že to bol vlastne prvý tanečný film, tak to bolo strašne super celkovo. A tak najviac sa mi páčilo to, že tam bola hlavne tá tanečná zúkazená, že vlastne veľa tanca zachytili a nebolo to ako možno niektoré iné filmy tanečné, ktoré som videl a bolo tam viac skôr toho príbehu okolo toho a v tom to bolo skôr takže viac toho tanečného, takže som celkom rád a celkom to ukázalo aj na tú tanečnú sféru, aj na tú súťažnú sféru, takže som rád a aspoň to ukázalo, že jak tanečníci žijú a niekedy, ak potrebujú aj peniaze na to, aby sa rozvíjali ďalej.